Pobývanie je vibračný presun do plného potenciálu. Nie je to útek od emócií, myšlienok a tak ďalej, od programov. Práve naopak, je to uvoľnenie sa s tým, že neriešim, nevadí mi, nepotláčam čokoľvek iné, pretože keď to bude potrebovať ešte nejako prebehnúť, tak to prebehne. Pobývanie je keď som aj povedala vibračný presun, je to dotknutie sa, nie je to presunutie seba niekam, ale dotknutie sa toho, čím skutočne som. Ťažké vysvetliť, ale vibračne sa vlastne dotknem toho, čím som. A keď sa vibračne dotýkam toho, čím som, tam je dokonalosť. Proste dokonalosť. Tak potom tá vibrácia, v ktorej som doteraz žila, sa dvíha. A opúšťajú sa. Je to automaticky, je to zbytia, dejú sa situácie, deje sa to samé, opúšťajú sa programy a tak ďalej. A vlastne ja jediné, čo mám robiť, keď to tak nazvem robiť, je dotýkať sa vibračne seba, plnosti. To, čo nemám robiť, je ísť a čokoľvek sa aj vynorí, ísť a riešiť to, ísť a čistiť to, ísť a robiť preto niečo. To nemám ísť robiť, pretože vtedy som vibračne na úrovni toho akoby problému, programu, čohokoľvek iného. A z tejto vibračnej úrovne problému nič nespravím s tým problémom. Budem si ho vlastne iba držať a vytvorím si ilúziu, že som sa niečoho zbavila. Kdežto pobývaním to je všetko, hovorím o jednom. Plnosť, plný potenciál, dokonalosť, akokoľvek to nazveme. Proste u seba sa deje to, že sa všetko rovná. A zároveň v tom živote sa dejú veci, naprávajú sa veci, vedie nás to. A tým, že pobývame u seba, tak potom, keď sa tie veci aj dejú, tak my máme kapacitu si tým prejsť v pohode. Alebo akokoľvek, ale proste tým prejsť. Prejde to a prestane to vlastne existovať. Bola to aj ilúzia aj doteraz, ale ako to popísať, jednoducho už táto ilúzia pre nás nebude ani ilúziou, ani existovať. O tom je pobývanie a je to vlastne nedá sa to do slov, alebo nech sa nechce tomu už do slov, pretože
A ten opis je vždy taký ešte stále nedokonalý, nikdy nebude dokonalý opis bytia, pretože to bytie je proste dokonalosť. Aj to je ešte slabé slovo. A tým rozpamätaním sa, alebo aj rozpamätávaním sa, nie je to aj proces, ale ten najjednoduchší a najefektívnejší proces sa deje tým, keď my vlastne akoby chodíme vnútorne sebou do tej plnosti a ona jednoducho rovná to, čo bolo vychýlené z tej plnosti. Je to zároveň je tam zároveň pokoj s tým, ako to práve je. Prijatie toho, ako to práve je, prijatie procesu, že sa harmonizuje, užívanie si každého momentu bez hodnotenia, že sa ešte niečo upravuje, že to vôbec niekedy bolo vychýlené a tak ďalej. Netreba to riešiť, netreba to žiť. Môžeme si žiť to, čo je natoľko, nakoľko to dokážeme vnímať a zároveň s tým, ako to práve je, si vnímať aj tú plnosť a aj ten proces. To je celé život, to je celé pokoj. Netreba mať o tom predstavu, ako to má byť. Je možné dať si to hneď a nechať to, čo to hneď znamená. Nech je to hneď, ale netrvať na tom, že to musí byť hneď. Jednoducho byť si v pokoji, že sa to deje najdokonalejšie. Užívať si každý moment života a vedieť, že sa deje. Dotýkať sa tej plnosti. Všetko je to užívanie si momentu, procesu, vnímania, čo je plnosť, zažívanie si tej plnosti zasa v každej ďalšej veci, ktorá prichádza, ktorá sa otvára vo vyššej vibrácii, ktorá sa vlastne takto navyšuje, pretože dotýkame sa tej najvyššej vibrácie a akoby neriešiť, že nie som tam hneď. Pretože to rieši osobnosť, pretože ona si myslí, že tam nie je hneď. Vnímanie je tam hneď. A odráža sa to, akoby časti tej plnosti sa odrážajú aj v momentoch každej prítomnosti. Takže my si užívame každý moment taký, aký je. Nepotrebujeme sledovať toľko vonkajšok. Vnímame, že čokoľvek sa deje, tak je to orchestrované bytím. Čiže není sa čoho báť, není čo riešiť, nevadí, že bolo niečo rozhodené, rozharmonizované niekde, niekedy v živote. To
to v poriadku, nevadí to, harmonizuje sa to späť a my sa môžeme len tešiť. Tešiť sa z každého momentu, tešiť sa z procesu, tešiť sa z toho, že zavnímam plnosť. Vtedy, keď ju zavnímam, vtedy, keď si pobývam. Tešiť sa, užívať si. Nie je to ani, pobývanie nie je nutne aj fyzický kľud. My môžeme fyzicky niečo robiť. Môže tam byť aj aktivita. A za tým je ten pokoj. Nech si pôsobí bytie, my ako bytie, tak ako to má byť z bytia. To je dokonalosť. A pôsobí a harmonizuje. A my si žijeme. A vlastne sme v neustálej spokojnosti toho, že sa deje dobre, že sa deje pre nás. Vnímame si, keď k nám niečo príde, nejaký vnem, to proste zavnímame, to tak je, nemusíme silou mocou vnímať. My sme vlastne len otvorení a prístupní a to bytie už si robí ako potrebuje, ako chce, ako si chce zažiť. A to sme my. My si to tak dávame. A je to krásne a už netreba nič iné, netreba drámy, netreba učenia. To je tá plnosť. A keď príde ešte dráma, učenie, čokoľvek, je to iba na to, aby to prešlo. My sme si v tom, že už to netreba, a preto nám ani nevadí, ak to ešte má prebehnúť. Pretože to iba prejde. Je to akoby plnosť a proces zároveň. A je to dokonalý proces. Pretože to, kde sme sa vybračne dostali, akoby mimo seba alebo nižšie, keď to tak nazvem, tak to bolo niečo, čo nám nebolo príjemné a to už vlastne sa dialo. A my odtiaľ ideme iba vyššie. Preto nás aj ten proces baví, pretože je to lepšie a lepšie. Ale nehodnotíme vonkajšok, pretože hodnotenia vonkajšku sa chytá myseľ. Je to lepšie a lepšie, veď sa deje toto, hento, tamto a teraz je taký deň a neviem, ako sa cítim. To hodnotí myseľ a to je jej hodnotenie, ale bytie vníma, že je to s bytosťou lepšie a lepšie. Nepchá tam do toho hodnotenie vonkajšku. Nech si prebieha, čo chce, čo má, čo potrebuje, čo tam ešte je, čo nedá sa to úplne uchopiť slovami, pretože veľakrát príde aj ponuka, ale to človek vtedy vie. Príde aj ponuka posunúť sa už bez zažívania niečoho, odžívania. A toto všetko, tie ponuky, tak ako to má byť, to prichádza práve z toho, že my si pobývame u seba
že my sa dotýkame tej najvyššej vibrácie a tak, ako je to treba, tak, ako je to pre nás už možné, sa nám ponúkne. Či už niečo preskočiť, alebo si niečím prejsť. Všetko je to riadené, orchestrované a akoby objímané tým bytím. Čiže je to úplne v poriadku. Ako každý vníma, tak môže ísť. A ako vníma, není, teraz sa rýchlo zamyslím, ako to vnímam. Nechám k sebe prísť, ako vnímam. Nechám bytie mi povedať, čo je tu pre mňa. Ak ku mne akoby prehovára, alebo je to niečo nepríjemné, nie je to bytie. Bytie mi bude posielať a hovoriť, ako to tu pre mňa je možné, ako sa to dá. Zostaňme si v tej najvyššej vibrácii. Tam je všetko, je to hotové. Je to akoby prestúpiť si, prekročiť si do iného sveta, ale nezavrhovať svet, v ktorom sme doteraz žili a ktorý tu stále okolo bude. Ten iný svet, ten náš skutočný svet, môže byť povedané teraz, že nepozná tie nedokonalosti a somarinky, ktoré momentálne nám ponúka myselné riešenie. A to je celé. Sme tým svetom a nevadí, že sa pchajú myšlienky. Nevadí, že to zhadzujú, nevadí, že to občas narúšajú. To bude slabnúť, to sa bude strácať, to nechytať sa toho, pretože keby sme sa snažili o to, aby to slablo a strácalo sa, nebude sa tak vtedy diať. Bude sa tak diať, keď to necháme na bytie. Necháme to tak, na proces, ktorý je tu pre nás. A my si ideme po svojom. My si užívame, my si vnímame, my si nechávame ukazovať, keď to nazvem, čo je práve pre nás tá aktuálna plnosť. Pretože to je plnosť každého momentu a ona sa pre pochopenie akoby stále navyšuje do tej plnosti. A aj tam, v tej plnosti, keď už naozaj nás nebude nič zaujímať z tých myšlienok a nedokonalosti a tak ďalej, už proste nič nebude, čo by bolo s nejakým otáznikom, čo by sa potrebovalo vyharmonizovať, tak aj tak sa tá plnosť stále akoby niekam pohybuje. To znamená, že je to krásne, baví nás to, teší nás to, mení sa to. Užívame si to, čo práve je, tak, ako to práve je. Plnosť každého momentu a akoby plnosť každého posunu. Plnosť plnosti. Rozmanitosť plnosti. Nechajme proces diať sa a my si iba buďme. Pobývajme. Je to uvoľnenie, pokoj. Všetko je v poriadku.
Všetko sa deje dokonale. Všetko sa deje pre mňa. Ja si iba som, nič nemusím. Je to pekné. Mám všetky možnosti. Pekne sa mi ukazujú, je to zábavné. Je to zábavné a zároveň prichádzajú momenty, kedy si akoby oddychujem v tom pokoji, nedieje sa nič. To v poriadku, pretože nie je nič, čo by bolo treba riešiť, ani nikde schované. Jednoducho si idem a užívam. Idem si životom a užívam si. A to tvorí najviac. Idem si životom a užívam si v zmysle, nie v zmysli a dychtivo žadoniť po nových podnetoch, ale užívam si to, že všetko sa samé vyvíja k tomu peknému a krajšiemu. A vždy sa to bude zdať byť krajšie. Aj keď všetko dozrie, pretože tam sú zasa nové, krásne podnety. Na to je tu život. Takže idem a užívam si pokojný život. Neberiem ponuky toho, ako to bolo predtým. Ponuky nejakých starých myšlienok, pocitov a tak ďalej. Prídu, nie, to ja už si nebudem, to ja nepotrebujem už. Mám svoj svet plný, nepotrebujem ísť preč zo sveta, kde je to proste dokonalé. A ak náhodou sa ocitnem akoby mimo tento svet, kde proste dokonale všetko naväzuje. Úplne je to, tá dokonalosť nie je wow, je to dokonalosť takej normálnosti, takej obyčajnosti, takej, jasné je to tak. Proste je to tak, je to fajn. A keď sa ocitnem akoby mimo toho, že vypadnem z toho, tak si tam zasa môžem iba vstúpiť. Uvedomiť si. Nevytvárať si to predstavou. Iba vedieť, že som dokonalosť a ona si ma zasa vezme k sebe. A vnímam to. A viem, že som v dokonalosti, aj keď nevnímam napríklad žiadny pocit práve. Som vo svojom dokonalom svete. Každý. Tak to tu je pôvodne navrhnuté. Tak máme svoju vibračnú kapacitu. Takže som tam a zároveň sa deje posun tam. A ja si užívam a zažívam.